kreslenie koláčikov použijem farby, ktoré sú jedlé. Takže ja vždy používam jedlé farby, nezlaknite sa. A taktiež ich využívam pri malovaní očičiek a podobných vecí na svojich figurkách. No, takže linecké koláčiky máme hotové. Tieto idem vám ešte ukázať. Tie plnené, teda kreslené, tie sú spravené už. Tie sú extra. No a ideme teda, toto asi preložím do menšej misky, teda dozy. Pravdepodobne do tejto, kde sú láskonky. Ako? Tieto prvé láskonky, tie kokosové mi vyšli pekne, tieto orieškové mi nejako, no ale a ten posledný plech mi nevyšiel, ale sú na vrchu. Takže ukážem vám, že naozaj všetky nie sú takéto popúkané, ale na to, že to je mne doma, tak nám to vôbec nevadí. Ale samozrejme mám aj krásne, ktoré nie sú puknuté, len proste sú spodku. Prichystala som si teda tiež plech, rozložím si ich teda na obidva plechy a budem plniť plnkou. No a idem si robiť plnku. Takže plnka sa bude robiť, to mám na bok, zo 4 vajíčok. Budem to robiť na tomto robote mojom. Tu. A tu som si už dala cukor a idem urobiť sirup. Cukrový sirup alebo cukrový rozvar. Aby som nemusela šľahať bielka a vajíčka, teda celé, ktoré dávam, tie 4, na sporáku, pretože to je neúnosne proste zbytočná vec, aby sa to robilo. Proste stačí urobiť rozvar a tie žltka, teda vajíčka a bielka pasterizovať. Čiže tento sirup potom pôjde do vlastne tohto vajíčka, ktoré bude vyšľahané. A ja som si nachystala večer maslo. Vidíte, že ja používam vždy takéto maslo. Ale mám asi málo, 250 gramov, lebo pravdepodobne budem ešte dávať 100 gramov. Čiže mám ešte tu jedno, to je také naše napapanie. Čiže mám tu, je v chodbe, pretože v chodbe je najchladnejšie. Alebo potom mám ešte aj tu, samozrejme, maslá nakúpené. Manžel ma zásobil, takže môžem piecť. Chcela som robiť aj likér, ale čo nebolo? Rum, poriadny, tuzemský rum. Nechcela som si objednávať taký ten za 20 € alebo koľko. Proste manžel vedel, že v Lidli majú aj rum český. Čiže náhodou niekedy tento týždeň bol a doniesol mi ten rum. Takže určite už nebudem robiť likér teraz.
No, neviem, možno budem, možno nie, lebo asi nemám čas, neviem, nie som si celkom istá. No, pravdepodobne ho urobím potom niekedy. Proste len tak na skúšku chcem urobiť taký domáci vaječný likér a našla som fajný recept, kde sa žltky varia aj so smotankou. Smotanku mám tu, čiže to tam mám. Chlastu tu máme požehnanie, ale žiaľ my nepijeme teraz vôbec, takže vôbec nepijeme proste. A tieto takéto, to napríklad je domáca a ja to mám ešte tu mám taký, počkajte, kde to mám, neviem teraz, kde to mám, no netuším, proste nikde tu, aha, tam vzadu za smotanou, v tegliku mám naliatý a tam si močím štetec, keď robím figurky, kreslím im oči, ústa, tak. Čiže lepšie potom farba. Farba vám uschne chytro a keď ju nedáte, alebo dáte do vody, tak ona vám veľmi dlho schne. Takže ja to používam na figurky a na čistenie mixéra, keď robím bielkový krém, zefír a tak ďalej. Čiže vtedy si čistím mixér, aby tam nebolo nič od vajca, nič masného, takže preto. Takže asi kvôli tomu. Takže išlo nám o toto vajce teda. Dobre, ideme na to. Budeme teda robiť ten krém nad parou vaječný a maslový. Takže asi toľko. Ukážem vám potom, ako to mixujem a ako to plním. Uvidím ešte, ako sa im bude chcieť. Možno nie ste na to zvedaví, takže to možno ani ukazovať nebudem, ale chce sa mi točiť, takže asi áno. Takže teplomery na varenie rozvaru mám 2. Tento, čo ste videli, s ním nie som tak veľmi spokojná, ako s tým, ktorým budem vlastne dneska pracovať a budete ho vidieť.
sme uvarili do teploty 125 stupňov a vlievam do vaječnej zmesi pomaličky takou tenkou nitkou. Do začiatku je ešte taký burlivý ten sirup, ale on potom postupne za chvíľočku sa ustáli a naozaj takou tenkou nitučkou, aby sa poriadne pasterizovali. A nechala som miešať asi 15 minút, alebo teda mixovať, aby sa krásne tie vajíčka pasterizovali. Takáto krásna, hladká masa, teda plnka naša nám vyšla a to my potrebujeme. Plnkou ja nikdy nešetrím. Môj manžel miluje koláče, ktoré majú plnku. Nemuseli by mať vôbec ani korpus, ani nejakú kostru alebo niečo také. Taký máme krásny deň. No, není to nič moc. Prší. Ale sme si zase urobili takúto radosť. Mužom na Veľkú noc. No, teda to je veľkonočný piatok, alebo teda Veľký piatok. Máme takéto nové kvietočky. A tu som šťastná, pretože sa mi začínajú robiť orchidejky. A táto mi už začala kvitnúť. Pomaličky začína. Takže takáto radosť. Tak, dobre. Takže pôjdeme pracovať, robiť fašírku a potom dorobíme tie láskonky.